Hľadáte ideálnu kombináciu rekreácie a investície? Predstavujeme vám apartmán v rezorte Via Jasná, priamo pri vstupe do Demenovskej doliny, jednej z najobľúbenejších turistických a lyžiarskych lokalít Slovenska. Len pár minút od lyžiarskeho strediska s takmer 50 kilometrami zjazdoviek a celoročnými aktivitami tento jednoizbový apartmán o výmere 30 m štvorcových ponúka pohodlie a pokoj na prvom poschodí s balkónom do vnútorného dvora. Apartmán je pripravený na okamžité využitie, alebo ho môžete zapojiť do prenájmového programu rezortu, ktorý sa potom postará o správu, marketing aj rezervácie. Rezort ponúka kompletné zázemie, teda wellness, reštauráciu, detské ihrisko, športové priestory a parkovanie priamo pri objekte. Lokalita láka návštevníkov celoročne. Lyžovanie, turistika, cyklistika, akvaparky, jaskyne a centrum Liptovského Mikuláša je len na skok. Spojite preto vlastnú rekreáciu s investíciou do jednej z najatraktívnejších lokalít Slovenska.